Revitalizácia športového areálu na Strednej elektrotechnickej škole Karola Adlera, zriadenie materskej školy a stacionára pre seniorov priamo v areáli Pedagogickej a sociálnej akadémie na Bulovej ulici, verejná doprava a oprava ciest v našej mestskej časti, to boli hlavné témy, o ktorých rokovali starosta Martin Zaťovič a predseda Bratislavského samosprávneho kraja Pavol Frešo pri jeho návšteve Dúbravky. Pán predseda BSK chodí pravidelne na tzv. Župné štvrtky, na štvrtky mestskej časti a vlastne obce v Bratislavskom samosprávnom kraji. A dnes postiel návštevu nás Dúbravku a sme prerokovali body, ktoré sa týkajú hlavne BSK v Dúbravke, čiže je to Bulová škola, je to Adlerka, cesty, je to materská škola na Bazovského, kde vlastne BSK minulý rok prispela finančnou čiastkou na rekonštrukciu detského ihriska. Ja sa chcem opýtať, ak môžem teda práve k tomuto povrchu, na ktorom stojíme. Mal by mať nový šat, už sa tuto kolega pýtal na nejaký časový rámec. Typuje sa, že o také 3-4 roky to mala byť celá nová dráha, kde mala byť vlastne tartanová dráha, by to mala byť multifunkčné futbolové ihrisko, nové kurty tenisové a nejaká malá športová hala, kde je mohlo byť na fitness, na jogu, na saunu. A dúfam, do 4 rokov to bude urobené, závisí od poslancov na BSK, či tie pozemky nám pomôžu vypožičať súkromníkovi. Ako by malo fungovať to partnerstvo tak, aby zafungovalo správne, to znamená, aby súkromník nedostal len tak pozemky a potom sa na to vykašľa, ja to takto veľmi zjednodušene poviem. Jasne. Ak to má fungovať, tak to bude fungovať tým spôsobom, že samozrejme ten súkromník tu vybudujete športoviska, s tým alebo je podmienka od BSK, že má byť pre školy zadarmo, do obeda, do obednejších časov zadarmo, aj pre nejaké školské akcie športové a po obede samozrejme to bude aj nejaký poplatok od športoviska, pekné, nové, aby si zničilo, proste aj bolo na spravu toho športoviska nejaké peniaze, čiže po obede to bude asi aj platená časť. Prvá časť sa začne robiť tento rok, by sa mala začať robiť už, do toho mala byť hotová, ak sa nám podarí všetky papierovači, byrokracia trocha, ktorá na Slovensku vládne urobiť. A potom druhá časť by sa samozrejme závisieť od poslancov, opakujem, či ten poznám poslanci prenajmú, alebo keď nie, bude to horšie a tá trátu nebude samozrejme to ihrisko, ale verím, že poslanci na BSK sú rozumní a podporia tento projekt. V akej fáze je projekt na Pedagogickej a sociálnej akadémii? V príprave. To sú naozaj také prvé myšlienky, čiže to naozaj myšlienky, z ktoré prišla pani riaditeľka, učitelia zo školy, aj my sme čo tým prispeli, aj občania. Čiže to len príprava, o čom len debatujeme, čo by mohlo byť, ako to funguje aj v zahraničí. Čo je účelom vašej dnešnej návštevy v Dúbravke? Tak samozrejme je to naše prvé rokovanie s novozvoleným starostom a účelom je tie projekty, ktoré vie Bratislavská župa tu v Dúbravke alebo prípadne v Lamači Devinskej Novej Vsi, to znamená v širšom okolí podporiť, aby sme si povedali praktické kroky, ktoré k tomu smerujú. Ja myslím, že to prvou otázkou bola samozrejme doprava, oprava ciest. Je tu aj starosta z Lamača a samozrejme doprava je to, čo ľudí trápi na prvom mieste. To znamená, napriek tomu, že to nie sú mestské cesty, ale respektíve nie sú to župné cesty a malo by sa to starať mesto, tak Bratislavská župa pripravuje model, akým podporí tieto mestské časti v oprave komunikácie. Už sme to opakovane v histórii Bratislavy urobili, urobíme to znova. Je to trochu právne náročné, ale to bol prvý bod toho nášho rokovania. Ten druhý bod rokovania je vlastne to, kde teraz stojíme, to znamená naša stredná odborná škola Adlerka, kde vlastne už dlhé roky sa plánovalo, čo s týmto areálom športovým, ako ho rozvinúť. Existujú teraz konkrétne plány, ako v spolupráci aj so súkromným sektorom. Jednoducho prinesem jedno poriadne ihrisko, jedno poriadne cvičisko, kde ľudia budú môcť chodiť aj ako verejnosť, ale samozrejme aj naši študenti, prípadne študenti iných škôl. A potom to tretie, to ešte s pánom starostom, to sa týka našej pedagogickej školy, kde máme v pláne urobiť vlastne z europeňazí také cvičisko, ale v skutočnosti škôlku. Možno, že aj stacionár pre seniorov, to je niečo, čo je naša taká spoločná povinnosť, aby sme aj v tomto programovom období vyčerpali všetky eurofondy, na ktoré vieme istým spôsobom mať vplyv, či župa, alebo mestská časť, alebo koniec koncov ako Bratislava mesto. Ja keď som chodil medzi Dúbravčanmi, tak som veľmi často počúval o tom probléme, či škôlok, či stacionárov pre seniorov, no tak v našej škole by niečo podobné mohlo vzniknúť. V veľmi krátkom čase tam pôjdeme rovnako, ako v tejto chvíli sme na naše na Adlerove, tak pôjdeme sa pozrieť na tú pedagogickú školu, aby sme si boli 100% istí, že všetky tie podklady, ktoré budeme odovzdávať v tej žiadosti o eurofondy, budú v súlade s tým, čo chce mestská časť, ale koniec koncov hlavne tým, aby tie eurofondy nám potom boli pridelené. A ten projekt sa samozrejme podaril.
V akom horizonte vidíte tieto projekty, že by sa dali zrealizovať? Tak je zrejme, že teraz len začína to obdobie, čiže to je niekde do 6 rokov musia byť všetky tieto projekty zrealizované, ale pre nás je prioritou urobiť to čo najskôr. Nie je to iba ale v našej moci, lebo závisí to aj od príslušných orgánov vládnych, ktoré vypíšu príslušné výzvy, ale sme sa nám veľmi osvedčilo v histórii, či pri cyklomoste, ale aj pri ostatných úspešných projektoch, že ten, kto je pripravený, no tak ten proste naozaj najrýchlejšie dokáže aj veci realizovať. Čiže o konkrétnom dátume sa bude dať hovoriť, až keď bude výhľad, kedy bude tá výzva vypísaná, ale to, čo musíme urobiť teraz hneď, je tú prípravnú časť, kto ju nemá urobenú, tak ten určite realizovať nebude. V akom štádiu sme v rámci Adlerky, ale možno budete vedieť povedať iné školy, ktoré už takýmto spôsobom sa dočkali nového povrchu. No ale povedzme si, že v prípade Adlerky sa nejedná o eurofondy, tu sa jedná o projekt, ktorý by bol akýmsi partnerstvom so súkromníkom, ktorý má mimochodom tam tú časť už v tejto chvíli v prenajme. Je to nejaký historický prenajom, sami vidíte, že nebol veľmi vydarený, takže chceme urobiť niečo, čo by sa nám podarilo skutočne sfunkčniť, kde by to bolo orientované len a len na to, aby sme mali spoločný výsledok. A chceme to skutočne urobiť, čo sa týka Adlerky, aby sa to začalo už toto leto. Tam to nie je obmedzené eurofondami, tu chceme mať výsledok pre Dubravčanov už toto leto. Tuto na Adlerke sa pripravujeme z oboch strán na to, aby ten výsledok bol, my sme tu dokonca aj mali so sebou tie nákresy, aby ten výsledok bol skutočne jedno revitalizované miesto, ktoré bude otvorené pre Dubravčanov, ale aj pre školákov. Takže až keď niečo budeme naozaj na papieri také zrozumiteľné, tak potom vieme povedať, aký je ten finančný rámec, že kdokoľko prispeje. Ale v tejto chvíli pre nás dôležité, že to rokovanie chceme mať tak, aby už tento rok sme mali výsledky nejaké, ktoré môžeme predstaviť. Po ukončení návštevy Pavla Freša sme sa so starostom Martinom Zaťovičom presunuli k materskej škole na Bazovského ulici, aby sme zistili, ako využili finančnú dotáciu, ktorou prispel Bratislavský samosprávny kraj. Podarilo sa nám spraviť prvú polovičku školského dvora, za ktorý teda sme veľmi a nesmierne vďační, už len teda kvôli detičkám, nakoľko celý ten školský areál bol spravený, že z hliny, z blata, hej, nerovného terénu a z bezpečnostného hľadiska naozaj bolo dosť vo vážnom stave. Takže za tieto peniažky sme oslovili rôzne firmy. Táto firma, ktorá nám to spravila, vychádzala tak najlepšie, vyšli nám v ústrety, naozaj sa snažili a vlastne celkovo vidíte sami, ten výsledok je úžasný a my sme za to veľmi, veľmi nesmierne vďační. Je ešte niečo, čo by ste potrebovali urobiť? Toho je strašne veľa, ale určite by sme potrebovali ešte takúto pomoc, aby sme mohli dokončiť aj druhú polovičku tohto školského dvora. Čiže koľko by ste na to asi potrebovali? Taký nepriamy odkaz BSK? Nepriamy odkaz, aby sa nad nami zľutovali a čo najviac nám prispeli, aby to bolo naozaj krásne a aby sme sa teda píšili, že celý školský dvor, Bratislavský samosprávny kraj je jeho úžasná práca.